Pretože, a to chcem povedať, že veľa sa tu hovorilo o tom, že by sme mali Mináča čítať. Ja hovorím, a ťažko to vysvetlím svojim študentom, že my by sme ho mali aj počúvať, pretože on sa nielen dobre čítal, on sa dobre počúval. A keď ma raz Milan Hamada osočil, že ja ho nekriticky zbožňujem, tak ja si to osvojujem. Áno, ja ho nekriticky zbožňujem, ja som v ňom videl poloboha, akoby starozákonného proroka, pretože keď on prehovoril, pravda, musel mať na to toho benzínu, lebo to bola ako moja prvá spomienka na ňoho, bolo, že v klube spisovateľov, kde proste on nikdy nesedel hľúčik ako 12 mesiačikovia pri ohni okolo neho. Keď bol triezvy, on sa zakoktával, on vyzeral tak neisto, ale v momente, ako povedal Eva, dones benzínu, tak po štvrtej, piatej vodke, kedy by ostatní odchádzali, proste on sa až vtedy naštartoval a rozprával tak, že je škoda, že tieto veci nie sú zaznamenané, ale minimálne v RTVS musia byť nejaké veci štúdiové, keď on rozpráva proste, ktoré by stáli za to, ako vydať to ako CDčko, lebo Mináča treba, hovorím, aj počúvať, aby sme pochopili, čo to bol za zjav. To je prvá vec. Druhá vec je, že pochopiť, kto to bol Mináč. Jeho syn pri hrobe si tak synovsky povedal, že to bol jeden z najmúdrejších ľudí 20. storočia. Ja hovorím, že to bol jeden z najmúdrejších ľudí, ktorých porodila slovenská zem. A bez akéhokoľvek zveličovania, lebo my si musíme uvedomiť, že ten Mináč bol nielen veľký spisovateľ, nielen veľký eseista. Za ním bolo spomenutých veľa vecí, ja spomeniem ďalšie. Ako on zachránil fejton ako žáner, keď v 50. rokoch vymizol z novín ako buržoázny prežitok, že vysmievať sa je nepekné. A Mináč obhajoval a obhájil návrat fejtónu do slovenskej publicistiky. A v neposlednom rade, ale čo ja chcem zvýrazniť, je, že nesmieme zabudnúť na to, že to bol nielen mysliteľ, spisovateľ, eseista, publicista, ale že to bol aj politik, hoci nebol nikdy v takej funkcii, ja si dovolím tvrdiť, že to bol štátnik a ja ho považujem za jedného z duchovných otcov slovenskej nezávislosti. Ano. Mečiar s Klausom to len politicky dotiahli, to, čo bolo nevyhnutné. Ale Kongres slovenskej inteligencie, ľudia ako Vladimír Mináč, Román Kaliský a ďalší, to boli duchovní otcovia nezávislosti Slovenska. Bez nich by nebolo nič. Tá idea, to smerovanie k tomu, ktoré Mináč považoval za prirodzené a celý život tomu slúžil, je mimoriadne dôležité. A teraz tú vážnejšiu vec, ktorú som chcel povedať. A som rád, že sú tu aj zástupcovia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, lebo chcem vyvrátiť jeden nepekný mýtus o Mináčovi, ktorý mi napríklad pokazil náladu aj dnes ráno, keď som si prečítal týždňový prehľad TASR na tento týždeň, že výročie spisovateľa, ktorý bol oporou normalizačného režimu a fandil Mečiarovi. Toto o ňom napíšu proste tí polovzdelaní idioti, prepáčte, už nemám slušného slova na to, čo dnes robí v médiách a hovorí si to novinár, ktorý nielenže, viete, nejde tu o to, že od neho nič nečítali, ako ten nič, lebo, a ja sa musím priznať, že moje prvé stretnutie s Mináčom bolo to sluchové. Ja som za novito vždy odmietal čítať povinnú literatúru, čiže ja som Mináča načítal až neskôr. Ale tu ide o to, že títo ľudia nemajú vôbec žiadny prehľad o tom, kto to bol. Výborne, to je ono. A jednoducho vrátiť Mináča do dejín znamená predovšetkým vyvrátiť tie sprostosti, ktoré o ňom kolujú. Predovšetkým za tú najväčšiu sprostosť považujem ten mýtus, že to bol človek, že kam vietor, tam pláž, že nemal žiadne pevné hodnoty, bol celoživotný oportunista a ešte k tomu nacionalista. Nič nie je vzdialenejší od pravdy. Poprvé,
to, čo Mináč neznášal a to, čo mu nikto nemôže prišiť, je dogmatizmus. On proste, akákoľvek dogma bola pre neho výzvou na spochybnenie. A to je jedno, či to bola marxisticko-leninská alebo akákoľvek iná. Mináč nebol, na rozdiel od Mináč, od Novomestského, od nejakej pubertálnej mladosti, presvedčený komunista. On sám hovoril, že až do 60. rokov on o marxizme nevedel nič. A na rozdiel od súdruhov, to nemal vtlčené do hlavy, on začal čítať tie spisy. Marxistické, aj tie západné. Čiže bol vzdelaný v tomto, vedel si utvoriť názor, ale opäť nie dogmaticky. A to najdôležitejšie musíme pochopiť, že jeho život určovali dve základné udalosti, alebo jedna, tá najvýznamnejšia, Slovenské národné povstanie, ale následne aj kruté väzenie v koncentračných táboroch v Mauthausene a Dachau. Peter Holka sa pokúšal z neho tiež niečo vytiahnuť, on o tomto nechcel hovoriť. Ja som sa ho viackrát pýtal, ale musel som to urobiť tak, že som si najprv naštudoval, alebo bol som v tom Mauthausene, videl som tam tie schody smrti a tak ďalej, ale úsečne, len som sa ho pýtal, takmer to bol výsluch a on mi len úsečne a neochotne odpovedal. On proste celý život nedokázal stráviť to, zvykol to ospravedlňovať tým, že proste on si to nechce pripúšťať, aby ho to neviedlo k nenávisti. Uvedomte si, čo tam musel zažiť za ľudské poníženie. To sa nedá, my si to nevieme predstaviť, že sa o tom nedá hovoriť, ale takýto človek, keď toto zažil, súdiť ho môže len ten, čo prešiel ten kus života v jeho topánkach. Kto si vie predstaviť, čo to je takéto koncentrované zlo a že on proste nebol človek, ktorý nejakým spôsobom uhýbal, ale nevyhľadával konflikty takéhoto typu. A jednoducho usiloval sa prežiť tak, ako v tých 50. rokoch, keď opäť zažil ten fanatizmus modrých zväzákov a podľa jeho vlastných slov pocítil, jak sa mu znova sťahuje slučka okolo krku. Proste nemôžete takéto. Preto som ja mal veľký spor s Milanom Hamadom, to, čo som spomínal, že keď ma nazval, že ho nekriticky zbožňujem, pretože on napísal jednu takú veľmi žlčovitú esej. Skrátke to poviem, že kým Dominik Tatarka je hrdina, tak proste Novomestský a Mináč boli zbabelci. A ja sa pýtam, akým právom si niekto toto dovolí tvrdiť, keď všetci vieme, že v 50. rokoch, keď taký Novomestský hnil v base, Tatarka písal tie najodpornejšie prorežimové veci. Proste nedá sa takto plocho nejaký život odsúdiť takýmto spôsobom. A to najhlavnejšie, tá ústredná téma Mináčovho života, ten pomník, to jeho životné dielo, nebola lavica, komunisti, ja neviem čo všetko, normalizácia, bolo Slovensko. Slovensko. To v každom období svojho života, od toho povstania až po tú nezávislosť, veď on správne aj to povstanie chápal ako nový prísľub štátnosti, postavený na úplne iných základoch. Celý život sa vlastne snažil o emancipáciu Slovenska. Toto je výsledok jeho života. Tá nezávislosť Slovenska, to je výsledok jeho života. A preto chcem povedať ešte tú druhú vec, ktorá sa zase z iných kruhov, že aký to bol nacionalista. Ak bol Vladimír Mináč v niečom pevný a vedel byť v tom strašne až hnedlivý, ostrý a zlostný, tak to bol antifašizmus a odpor voči všetkému ľudáckému. Tomu nikto nemôže prišiť, že to bol nejaký primitívny nacionalista. Naopak, čítajte, čo napísal vstup Tegmine o nacionalistoch. O tom, ako ich nazval, zborom vrieskajúcich primitívov, že on celý život sa snažil pozdvihnúť to Slovensko, aby mali všetci ten pocit hrdosti a že ak toto má byť výsledok jeho života, tak ho prežil zbytočne. To tam napísal. To je tam veľmi jasne vyznačené, pretože on sa bál ľudákov. Vieme, že aj v Matici povedal, že ľudák prah Matice neprekročí
A plus jeho hrdinstvo v Slovenskom národnom povstane, ktoré je všeobecne známe, lebo on bol veliteľ jednotky, ktorý ako reálne bojoval a bránili tam Klenovec, a ktorý aj, myslím si, že o povstaní napísal jednu veľmi výstižnú vetu, ktorej sa my vyhýbame, lebo povstanie bolo vždy buď zatracované alebo glorifikované. On povedal veľmi jasne, že základnou chybou nielen povstania, ale tohto národa je nedostatok vytrvalosti a že si musíme priznať, že to povstanie zakapalo nielen na presilu nacistickú, na nedostatok našej vytrvalosti. Len tretina tých povstalcov vydržala, ostatní, ako to on povedal, prežili zalezení pod zemiakmi a potom sa prihlásili až o svoje zásluhy, ale proste tí, ktorí to prežili naozaj hrdinsky, bolo menej, než si myslíme. A s tým končím, to mi hneď pripomína Alexandra Matušku, ktorý zasa o nás povedal ďalšiu nepríjemnú vec, že sme trocha, že našou národnou vlastnosťou je trochárstvo. Keď si to dám dokopy s tým Mináčom, nedostatok vytrvalosti a trochárstvo, to je priam prekliatie alebo vyjadrenie filozofie slovenských dejín, na čo musíme zapracovať a čo nám vždy strašne chýbalo. A skončím, prepáčte, nechcel som tým vôbec, lebo to považujem, ako som povedal, za malicherné a nepodstatné nejaké osobné spomienky, ale jednu poviem, pretože ja si presne pamätám, kedy som videl Vladimíra Mináča naposledy. 25. septembra 96. A prečo si to pamätám? Prechádzali sme sa s Vladimírom Mináčom, s profesorom Jánom Števčekom a so Šaňom Halhoníkom po parku v Budmerice. A Bačko nehľadal huby, on chodil na istotu. On mal to tak ukazoval, on proste len nás vodil, kde sú huby, hej? A potom, bol to tak pri západe slnka a Števček upozornil na to, že zvláštne svetlo, že zvláštne. A Mináč sa tak na to pozeral a povedal, že naozaj, že ako smrť. A do rána bol profesor Števček mŕtvý. To bolo naposledy, čo sme ho videli a Baťko ho nasledoval o 2 alebo 3 týždne, proste o mesiac, proste tak to nejako nasledovalo. Čiže len takto, ako opäť opakujem, priznávam tú svoju nekritickosť, lebo ja som presvedčený, že toto je jedna z najvýznamnejších postav slovenských dejín a nie len kultúrnych, zdôrazňujem, to sa netýka len literatúry. To je náš základ. To, čo on urobil, to je základ, lebo to je presne ten rozdiel medzi vlastencom a nacionalistom. On bol vzdelený, on to chápal, on to vytiahol, on to vyžmýkal z toho tú podstatu, dal nám to a ukazoval nám to. A pozor, nielen dúchanie do pahrieb. Dúchanie do pahrieb bola jeho najvplyvnejšia, ja si nemyslím, že najdôležitejšia, alebo najlepšia esej, Subtegmine, alebo ostatné sú niektoré, sa mi páčia aj viac, ale dúchanie do pahrieb, čo spôsobilo, ako nepoznám dielo v slovenskom myslení, nielen politickom, ktoré by malo taký vplyv ďaleko sliahli, pretože na jeho základe, na jednej nešťastnej vete, keď napísal, že slova akcie, ako je známe, nemali dejiny, fungovala slovenská historiografia niekoľko 10 ročí, keď začala uprednostňovať tie dejiny plebsu, remesiel, drobných ľudí a tak ďalej. Čiže preorientovala sa tam, ale niektorým aj tak povediac v normalizácii zachránila kožu, keď takí spisovatelia ako Peter Jaroš prešli na historické témy. Čiže Mináčová filozofia dejín bola veľmi vplyvná, ale dneska je už fakticky vyvrátená. Čiže tam sú myšlienky nadčasové, ale sú tam aj myšlienky také, ktoré treba hodnotiť z hľadiska tej doby, že jednoducho to bolo naozaj to najvplyvnejšie, čo v slovenskom politickom, lebo ani filozofi, ani slovenskí filozofi, ktorí mali vzdelanie filozofické, nemali taký vplyv ako Mináč v tej dobe. Čiže čítať Mináča, počúvať Mináča, a učiť sa z Mináča.